Boris Pršo možno zmizne, možno nie. Ja nezmiznem, ale ja si vypýtam peknú asistentku Aďu, takže Aďa. Dobre, Boris. Tak toto je iluzionista Boris Pršo. Ahoj, dobré ráno. Ty si sa naučil na tej show, ktorá sa chystá a už ty budeš jeden z nich, však? Ja nebudem jeden z nich, už ich je celkom dosť, je ich 7. Naklonovali ťa? Nenaklonovali ma, ale samozrejme, že keď je medzi kúzelníkmi alebo iluzionistami jeden mentalista, tak si zdavu vybaví mňa, ale to už neskôr uvidíte. 7 iluzionistov príde do Bratislavy už v novembri a možno, že ich budete aj poznať. Tento je Dan Sperry, toto je Kevin James a ten tretí, ten mentalista je Philip Escoffi. Tá show obsahuje, ako som spomínal, ale 7 iluzionistov a tí predvedú jednu veľkolepú show. Ty si stál na pódiu, to znamená, že mohol si vidieť do zákulisia. Majú niečo v rukáve? V rukáve majú toho veľa trikov a veľa ilúzií a takto to vlastne vyzerá. Môžeme si pozrieť Kevina Jamesa, ktorý prekvapil túto dámu tým, že... Tiež náhodne vybranú? Veľmi náhodne vybranú. Všetci sú boli náhodne vybraní a predviedli nám, čo oni dokážu. Chvíľka napätia. Sype teraz čo? Ty kokso. Možno Kevina poznáte aj zo všetkých možných internetových portálov. Jeho takým veľkým prevedením, takým najväčším číslom je, ak si ľudia pamätajú, ako svojho asistenta prereže na polovicu a potom s tou jednou polovicou chodí po celom pódiu a on je taký predstaviteľ takéhoto klasického kúzelníctva. Presne tak. A predviedli aj teraz niečo neuveriteľné. Takto nám predviedli. Niečo tých vyrežajúce, myslím, také prerezávali. Nech sa páči. Samozrejme, ak sa nemýlim, tak teraz príde Dan Sperry. Upozorňujem pre slabšie žalúdky, nepozerajte si práve toto vystúpenie. Nepozerajte to, aby ste nám potom nepísali, že čo sme to v Teleráne vysielali. Ale on je známy tým, že on ide do extrémov a toto je aj vidieť. No, zubnú niť. Zubnú niť, ktorú je. A vyťahuje si ju zároveň z oka. Počkaj, ti poviem, keď to už má von. Ešte moc mi to nepomôže, lebo tá plazma je aj tam, takže veľmi zle si sa otočila. Ale on je známy napríklad tým, zase jeho také známe je, že zje cukrík a tou zubnou niťou si prejde do krku a ten cukrík vytiahne. No a toto je pán mentalista, Filip, ktorý ma požiadal, aby som nakreslil niečo, čo mi napadne. A on samozrejme nakreslil to isté. Nič iné mi nenapadlo ako zajac v klobúku. Áno, to je jeho kresba. To je jeho a tá škarečia, tá je moja. No dobre, a čo si ty pomyslel, keď si videl, že on nakreslil zajaca v klobúku, pričom nemal tušenie, čo ty budeš kresliť? Ja som si... Nezlakol si sa? Nezlakol som sa, lebo ja som poznal jeho vystúpenia, ja som si pozeral jeho vystúpenia pred divákmi na rôznych proste aj v televíziách, tak ja som vedel, že on je naozaj skvelý. Takže neprekvapilo ma, že nakreslil to, čo som si myslel, Mal si nejaký iný pocit? Akože mal si pocit, že to z teba číta? Ako chvenie niekde? Alebo ja neviem. Ja si myslím, že on ma prečítal asi behom 30 sekúnd, že už vedel, na čo myslím. Lebo potom všetky tie otázky, ktoré mi dával, bolo len takým potvrdením alebo akousi len takou show možno pre tých divákov, aby boli vo väčšom napätí. Ale keď ja som ho videl, za mňa pozeralo, tak ja som okamžite vedel, že on už vie, alebo sa tak smial. A už si sa bál na čokoľvek myslieť, hej, aby náhodou si nepovedal viac. On to inak niektorým novinárom povedal, lebo jeden novinár sa ho pýtal, že čo vás v poslednej dobe najviac potešilo a oni tak odpovedali a on hovorí, že ja viem, čo potešilo vás, ale je to tak nechutné, že to tu pred tými kolegami ani nemôžeme hovoriť. A ten sa začal tak hambiť a tak trošku odišiel. Posledná otázka. Skvelá show Iluzionisti, určite si to nenechajte ujsť. Prišiel si na nejaký trik, ako na to? Bol si tak blízko. Mám taký dojem, že som na niečo prišiel, ale nebudem to prezrádzať, lebo ja som amatérsky kúzelník, od detstva som mal rád kúzelníkov, ale okrem týchto kúziel, aby ste si nemysleli, že to bude len takéto intimné, ale budú tam naozaj veľké ilúzie. Bude tam jeden taliansky iluzionista, ktorý sa ponorí do vody a to mi ospravil aj James Kevin, že toto je jedno z najnebezpečnejších čísel a keď náhodou
náhodou sa to nepodarí, tak ten kúzelník tam No, stojí. miesto, kde je nekonečne veľa tajomstiev skrytých na jednom malom koncentrovanom bode. Boris, veľká vďaka. Nechám sa zmiznúť teraz, môžeme? Že čári, mári. Fúk tým arabeliným prstenňom, takto Si potočíme. požičala? Áno. A požičiavajú aj ten plášť premiesňovací? Lebo kebyže A ho Boris mám, zmizol. Už to nie je. kebyže ho mám, tak by sme sa Išiel. mohli teraz tým plášťom premiesniť k našim ďalším hosťom a tak trochu sa dostať do tajov posunkovej reči. Tento týždeň totiž máme týždeň nepočujúcich. Čári mári, fuk! A teraz čo? Premostil si veľmi dobre, pretože to je kúzelnícke zaklínadlo. Boris vie tých kúziel hneď niekoľko, stačilo mu byť na okamih v blízkosti tých najlepších iluzionistov sveta a už sa na ňo aj niečo nalepilo. Aspoň verím a viac o pripravovanej show by si nám mohol aj teraz povedať a prezradiť. Čo všetko sa prezradí o iluzionistoch samozrejme dá. Dobré ráno. Niečo sa dá, dobré ránko, vyzeráš nádherne, musím to robiť. Ďakujem. Vidíš to? A to, že odkiaľ si vykúzmil. Ja som sa ti naučil. vravela. Že Ďakujem má niečo veľmi pripravené. pekne. Dobrá, Nemá za čo. dobrá. A teraz mi to zmení na... Na zajaca. Aj. Na zajaca? Dobre, poďme späť. Poďme späť k téme. Ja som sa v práve stretol s 3 zo 7 iluzionistov, ktorí prídu do Bratislavy už v novembri. Sú to, aby som to... Táto show je založená na tom, že spojili 7 najlepších iluzionistov na svete. Spojili ich do jednej show. Tu už vidíme Kevina Jamesa, to je jeden z nich. On je taký vedátor v rámci tých 7 a on má takú, ako by som to povedal, takú oldschoolovú alebo starú techniku kúzelníctva. To znamená, že on je ten, ktorý robí všetky tie kúzla. A ako teraz uvidíte, napríklad s tým, že dokáže rozpohybovať veci, alebo dokáže svojho asistenta rozpíliť a pobehuje. Nohy utekajú doľava a telo ostáva Nohy vpravo. zostávajú tam a on s tým polovicou toho tela, tou hornou časťou pobehuje po pódiu a ukazuje, že okolo neho naozaj nič nie je. Podobný systém, ako keď teraz spraví z toho papiera tú rúžu a ak si všimnete, tak okolo nej chodí takto za rukami, to znamená, že nič nie je... Neprezradil, ako to robí. Nie, neprezradil. Že tá rúža nie je zavesená na ničom. Tuto to vidíte, presne takto začne aj okolo toho človeka chodiť. Slúbil mi, že to číslo ukáže v Bratislave a takto z tej papierovej spravil ešte Aha, takúto čiže my sme rúžu. potrebovali plamen na to, aby sme zohnali zajaca. Áno, presne tak, plameň. Musel byť Dobre, autogén. čo iné ťa ešte prekvapilo? Toto je Dance Perry, to je taký ten extrémny, Aďa sa už otáča. Zvládneš to? Už som to raz videla nechtiac, lebo tam na druhej strane je tiež Ak ľudia plazma. náhodou ranejkujú a nechcú to vidieť, nepozerajte sa, ale on tu nič naozaj Skúsime to vyťahne. aspoň popísať. A vyťahne teda z oka. On je známy tým, že aj ten cukríkový trik, o ktorom ľudia vedia, že on zje cukrík a tou niťou prejde do hrdla a vyťahne aj to v Bratislave vraj diváci uvidia. No a posledný je mentalista Phil Escoffier, s ktorým som sa stretol, ktorý teda ma prečítal až tak, že nakreslil presne to isté, čo som Teraz sa kreslil ti ja. pozerá do hlavy, áno, Teraz sa že mi na čo pozerá do myslíš. očí a rozmýšľa. Ja aj do očí. A okrem týchto 3 sú ešte ďalší 4, dokonca jedna žena. Ukáže, predvedie svoje umenie. No a potom sú tam z celého sveta, napríklad je tam jeden fešák, Talian, na ktorého podľa mňa všetky ženy pôjdu, ktorý sa tam ešte do polonaha vraj vyzlečia a skočí do veľkej nádoby s vodou previazaný a bude sa stať musieť dostať. Vraj je to jedno z najťažších Toto bola len trikov. taká malá ukážka toho, čo vedia. Dostalo ťa to? Je sa na čo tešiť v prípade ich vystúpenia? Je sa určite na čo tešiť, lebo všetci sú zábavní a všetci sú naozaj talentovaní. Napríklad Kevin James, to je tento pán, mi povedal, že jeho najobľúbenejší trik, ktorý diváci uvidia, je, že bude snežiť. Dokáže, že bude v tej sále snežiť a že nás to všetkých, celý ten sál, prevedie naspäť do tých čias, keď sme prvýkrát videli sneh a kedy si naozaj spomenieme na to, aký sme my mali zážitok so snehom a s prvou guľovačkou podobne. Ale už len keď mi to rozprával, tak ja som mal také zimomriavky. Ľahké zimomriavky aj u mňa. A teba dostal aj ten pohľad, pokiaľ vyšetroval tvoj nákres, ten iluzionista? To znamená, že cítil si niečo špeciálne, niečo iné, ako si cítil hocikedy predtým? Keď vám niekto vidí do hlavy, tak je to veľmi zvláštny pocit. Najmä sa chcete odosobniť do všetkých tých myšlienok, ktoré by nemal vedieť. Ale on hovorí teda, že prečítal všetkých novinárov, dokonca tam už som to spomínal, že povedal, že ja viem presne, na čo vy myslíte, je to nechutné a nebudem to tu nahlas hovoriť a ten človek sa začal hanbiť. Takže ak aj nebol mentalista, tak je tak dobrý psychológ, že podľa mňa ten človek okamžite začal na tie veci myslieť. Dobre, ale ty si povedala, že bude snežiť aj v Teleráne, tak skúsme to takže začarovať a skúste nám uveriť.
Ideme snežiť? Bude snežiť. Bude. Bude snežiť. Bude, ale chvíľu, kým prijoďte myšlienky, až k vám to potrvá, Máme tak to ale vybavené. myslíte na to Je intenzívne. to tam. Áno, slúbili sme. Aha, už je to tu. No, No. my sme akí iluzionisti. Tam je oheň, tu je sneh a v novembri tu budú 7 iluzionisti s naozaj veľkou show s niekoľkými kamiónmi. Privezú okrem iného aj živú kapelu, takže asi sa máme načať. A tá potom zmizne na konci. Určite Dobre, áno. To, čo nezmysne, sú naši ďalší hostia. Všetko začalo pred 2 rokmi, keď sa hľadali 7 najlepší iluzionisti sveta v tých najrôznejších oblastiach mágie. Hľadalo sa všade. Na predstaveniach v Las Vegas, na New Yorkskom Broadwayi či v preslávených kluboch mágie v Londýne. Až sa našli 7 najlepší z najlepších. Všetci sme sa poznali a boli priateľmi dávno pred touto show, takže pre nás je každý večer jednou poriadnou party. Predvedieme vám tie najväčšie kúzelnícke hity. Môžete očakávať nejaké tie cukríky, nejaké holubice, žiletky, nemluvňa, ktoré bude cikať na ľudí a mnoho ďalších neočakávaných bláznovstiev. Myslím si, že Dana ako malé dieťa veľmi neobjímali. Som si tým dokonca istý a pritom stačilo len trochu viac lásky. Mňa pri mojich ilúziách inšpiruje všetko, každý jeden zážitok. Napríklad posledné číslo celej show je moja snehová ilúzia. Je to vlastne môj prvý zážitok zo snehu, keď som bol malý chlapec. A aj keď si veľmi nepamätáte na váš prvý zážitok, určite máte krásne spomienky na svoju prvú guľovačku alebo stavanie snehuliaka. Ak sa mi podarí vo vás tento pocit vyvolať, budem šťastný. Pre mňa je trik s rúžou mojím najobľúbenejším celej show. Kevin ho väčšinou robí s dievčatkom vo veku 6 až 7 rokov a keď vidíte jej úžasnutú tvár, ako sa hrá s pohybujúcim papierikom, je to magické. Trik dokáže urobiť každý, nie však vytvoriť niečo magické. Pri mojej práci mentalistu, keď sledujete, čo robím, máte len dve možnosti. Buď tomu neveríte, pochybujete, hovoríte si, to je hlúposť. Alebo rozmýšľate a to je tá druhá možnosť, ako by ste to sami hneď využili na druhý deň večer v bare alebo na pracovnom pohovore. Sľubujem, že budete mať zážitok na celý život a uvidíte, čo ste ešte nevideli.